tvrdia vám, že je takmer nové, nebúrané, hlavne nebúrané. No, či je to naozaj tak, je dobre sa opýtať autoporadcov, pretože nemusí to byť vôbec pravda. My tu dnes ráno máme dvoch pánov, ktorí sa tomuto venujú. Je to pán Martin Babulíc, dobré ránko. Dobré ránko. A pán Daniel Miklóšik, ktorý je technickým špecialistom. Dobré ráno. Dobré ráno. No, máme tu konkrétne autičko, ktoré naozaj vyzerá výborne, takmer ako nové a pritom pravda je iná. Môžeme ukázať obrázky, ako vyzeralo kedysi? Ako vidíte, toto auto bolo nabúrané, chytilo hodiny na ceste, bolo omotané okolo stĺpu. Tu je detail strechy, kde vidno, ako bolo rozpučené. Celé auto bolo poškodené, ako ho otočilo, rozbil sa aj predok, čiže bol poškodený aj motor. A keď sa opravovalo, muselo byť do šrobiku rozobraté, digitované, opravené. No a problém je to, že v autobazáre naozaj môže byť napísané, že nie je búrané a pritom je búrané. Tak ako ja zistím? Keď si chcem kúpiť nové auto, aké sú tie kroky, ako zistím, či je s ním niečo v neporiadku? Áno, keď kupujete auto, ktoré nekupujete od známeho alebo od rodiny, tak si je dobre si ho detálne preveriť. Preveruje sa v dvoch rovinách, v tzv. Právnej rovine a v rovine technickej. Pričom rovina právna obsahuje to, že keď kupujete auto, aby ste kúpili vozidlo, ktoré nebolo scudzené, nebolo kradnuté, aby vám ho teda policajti nezabavili, aby na ňom nebola nejaká ťarcha, leasing, alebo aby nemalo stočené kilometre. Všetko sa dá preveriť, zistiť, aby naozaj človek, ktorý kupuje auto, vedel, čo kupuje. Druhá rovina, ako som spomínal, je rovina technická. Nie je nič dôležitejšie ako bezpečnosť. Mali ste tu dnes bezpečnostné dvere, veľmi úzko to súvisí. Keď vezete v aute seba a svojich blízkych, chcete, aby boli v bezpečí, chcete mať bezpečné auto. A auto, ktoré bolo búrané, už tento komfort nespĺňa. Konkrétne toto vozidlo malo byť vyradené z prevádzky a nemalo byť ďalej dané do užívania. Ale žiaľ Bohu, ešte aj v dnešnej dobe sa stretáme s vozidlami v autobazároch, ktoré takto sú poopravované a sú vydávané za to, že tie auta sú bezporuchové, neboli búrané. Čo sa stane, by som poprosil svojho kolegu, aby vysvetlil. Pán Miklóšik, tak nám ukážte možno aj názorne, ako zistíme, že to auto bolo búrané. Tak, teda vy zistíte, no my asi nie, to by sme museli mať špeciálny prístroj na to. Áno, no my takýto prístroj máme, konkrétne teda používame ho pri kontrole každého auta, ktoré prejde našimi rukami. V prvom rade teda všímame si, ako sú zlicované diely na karosérii. V druhom rade potom pozeráme, či je pôvodný lak. Ak teda pôvodný nie, ideme hlbšie a skúmame, prečo ten lak nie je pôvodný. Tak nám to aj ukážte, vy máte taký, nazvala by som to, že fonendoskop na auto, pretože vy to budete tak prikladať. Áno, je to ako fonendoskop na auto, ako vravíte, pokiaľ priložíme tento prístroj na karosériu auta, vidíme, či sú tam pôvodné hodnoty laku. Ak teda nie sú a líšia sa od tých fabrických hodnot, vieme, že tam bola uskutočnená nejaká oprava. To, v akom rozsahu, zisťujeme potom ďalej na aute. Ak sú tie opravy veľmi vážne a to auto bolo veľmi vážne havarované, tak už je teda na zváženie, či by si človek také auto kúpil. Jedná sa tam hlavne o bezpečnosť, kedy v podstate, tak ako hovoril kolega, môžu byť ohrozené životy posádky toho auta. A ako príklad by som povedal toľko, že keď si predstavíte plechovku od nápoja hliníkovú, prvýkrát, keď ju chcete stlačiť, tak to ide veľmi ťažko. Keď ju vyrovnáte a pokúsite sa ju stlačiť ešte raz, tak to ide už veľmi ľahko. A to je aj prípad auta, ktoré keď má poškodené deformačné zóny, tak už nespĺňajú. Ako je to s kilometrami? O tom sa veľa rozpráva, že v mnohých prípadoch sa stáčajú kilometre a my sme to spomínali aj s Dodom, že si chceme kúpiť auto, ktoré, ja neviem, tvrdí nám ten tachometer, že má najazdených 20 000 kilometrov, ale je to oveľa viac. Len bol stočený tachometer a my nemáme šancu na to prísť. Vy na to prídete? Máme prístup do rôznych databáz, aj do databáz, ktoré nie sú verejné a v podstate cez tieto databázy dokážeme častokrát preveriť kilometre u aut aj slovenských, aj zahraničných. Poviem pravdu, nedá sa to úplne v každom prípade, ale dá sa na aute spozorovať to, že tá úprava tachometra prebehla, lebo to auto vykazuje aj iné prvky opotrebenia, ako teda len ten stočený tachometer. Páni, ja vám ďakujem veľmi pekne za tieto informácie, ktoré sa zrejme hodia každému, kto sa rozhodol si kúpiť takéto autičko, teda auto z druhej ruky.